Novým nájomcom a poskytovateľom pohrebných služieb v Holíči je spoločnosť Pohrebná služba Záhorie SRO. Stalo sa tak na základe výberového konania, do ktorého sa ako ďalší uchádzač prihlásil Radovan Gajdúšek. Odborná komisia po posúdení oboch ponúk odporúčila spoločnosti SMM Holíč SRO, ktorá má v správe aj mestský cintorín a dom smútku, uzatvoriť podnájomnú zmluvu s firmou Pohrebná služba Záhorie. No, náš hlavný zámer je, aby to mali vlastne občania mesta Holíč alebo aj prilahlých obcí, kto bude teda mať záujem o naše služby, mali to čo najjednoduchšie a mohli si vlastne tieto služby vybaviť v čo najlepšej spokojnosti. Tak preto bol aj náš zámer a aj sme požadovali na meste, aby nám vlastne umožnilo prevádzkovať pohrebnú službu priamo, pokiaľ možno v centre mesta alebo niekde blízko úradu, čož teda vlastne sa aj podarilo. V rámci svojho zámeru spoločnosť v týchto dňoch uskutočňuje rekonštrukciu domu smútku. Čo sme vlastne sa dohodli aj s mestom, tak sa to týka obradnej siene, ktorá je vlastne najdôležitejšia a časti, ktoré k tomu s tým súvisia, to je chladiace zariadenie pre uloženie zosnulých, výstavná miestnosť a kancelárie. No. V prvom rade sme začali rekonštruovať obradnú sálu, ktorá vlastne tú rekonštrukciu už doslova vyžadovala. No a v prvej etape sme vlastne opravili hlavne strechu, no. Lebo v prípade týchto dažďov by bolo bezpredmetné tam opravovať veci. No. No a kompletne zriadili sme tam, naša predstava je taká, že sme tam vlastne zriadili nový katafalt, kde sa vlastne vystavujú zosnulí pri obrade. A tam bol pôvodný, myslím, drevený z látky alebo čo, tak tam sme dali normálne mramorový. Obklady sa kompletne budú prerábať. Omietky, všetko sa porobilo, luster sa kompletne, nová aparatúra, bude to už elektronické, nebudú sa dávať nejaké písmenka na stenu alebo tak. Máme objednanú aparatúru, ktorá to bude celkovo, bude synchronizovaná a bude vlastne obrazovka, LCD televízor, všetko bude elektronické nachystané. Cestou k skvalitneniu poskytovaných služieb by malo byť aj zvýšenie úrovne samotného aktu pochovávania zosnulých. Máme taký spôsob pohrebu, že my máme, nazval by som to napríklad bedňu, do ktorej vlastne ukladáme tú hlinu, ktorá sa pri výkopových prácach vlastne vyberá z hrobu. No a tá bedňa sa potom ozdobí látkou a pri obrade není nikde neporiadok. No. A každý hrob automaticky vyzdobíme látkou na požiadanie farby podľa pozostalých. Podľa slov Radoslava Pekára, záujmom spoločnosti je poskytovať kvalitné služby, aby boli aj v súlade s požiadavkami zákazníkov a v cenách porovnateľných s okolitými mestami.